Svetísak Sievsky pokračuje v poučení o dôležitosti udrženia asketického zápalu v malých veciach, ktorý chráni človeka pred útokmi vo veľkých veciach. Upozorňuje však, že nesmieme poľaviť v sústredenosti, pretože náš neviditeľný nepriateľ ju môže okamžite využiť proti nám. Svätý Izák Sýrsky podrobne vysvetľuje jeho na prvý pohľad nenápadnú a neškodnú aktivitu, ktorá však neskôr vedie k nevyhnutnému pádu. Ak náš neviditeľný nepriateľ zbadá známky povolenia sústredenosti, zaútočí najprv na našu modlitbu. Prejavuje sa to zľahčovaním modlitbového pravidla alebo jeho rýchlým a bezmyšlienkovitým naplnením. Postupne dôjde k preskočeniu niektorých modlitieb bez akéhokoľvek protestu svedomia. Toto následne vedie k porušeniu disciplíny v stravovaní. Svätý Izák Sýrsky hovorí, že mních v takomto stave stále častejšie si dopraje nejaké drobné sústo jedla mimo stanovený čas. A pretože ruinuje svoju zdržanlivosť, padá do pomaly, do nástrah vyvolaných, prebudených telesných vášní. Aj keď ešte nič z toho nemožno charakterizovať ako zrejmý pád a hriech, vytvárajú sa tým všetky predpoklady, ktoré k tomuto pádu vedú. Ak sa človek nespamätá, tak pád je nevyhnutelný. Svätý Izák Sýrsky zakončuje tento opis slovami. Človek, ktorý v malých veciach nedokáže ochrániť svoju myseľ, ale podľahne rozptýleniu a podľahne ľahostajnosti, otvára sa pre veľké a nebezpečné útoky. Táto duchovná zákonitosť neplatí len pre život mníchov, ale prejavuje sa rovnako v živote každého kresťana, ktorý sa usiluje o duchovný život. Je potrebné si ju pripomínať, aby sme nepoľavili vo svojej pozornosti.